6. decembra sa zišli holícki dôchodcovia na slávnostnom vyhodnotení činnosti klubu seniorov. Uplynulých 12 mesiacov hodnotí jeho vedúca Stanislava Mrázová ako úspešný. Iba to, že tí ľudia sem chodia, že sa stretnú, nevyvíjajú nejakú odbornú činnosť, ale stretnú sa, pozdravia sa a mnohí sa majú medzi sebou aj radi. Dokonca dokážu vytvoriť aj súbor nejakých cvikov, dokážu vytvoriť krásny zákusok, uvaria perfektný obed. Takže to sú činnosti, za ktoré je človek vďačný, že dokážu do tohoto zariadenia prísť ľudia a odovzdať aj svoje skúsenosti a znalosti, vedomosti, svoju šikovnosť, zručnosť. Klub seniorov ponúka voľnočasové aktivity v 6 krúžkoch a kluboch. Príležitosť k prezentácii vlastného talentu majú záujemcovia v ženskom i mužskom speváckom zbore. Jednotliví vedúci v krátkej bilanci predstavili to najzaujímavejšie z pravidelnej činnosti i úspechy dosiahnuté v uplynulom roku. Hojne sú navštevované aj rôzne podujatia, rekreácie či zájazdy, organizované klubom seniorov. Rozšírili sa rady krúžku spoločenských hier, ale ja by som tento rok vyzdvihla krúžok turistický, lebo to je úplne niečo nové a stretli sa tam ľudia, ktorí majú k tejto činnosti vzťah a sú to mladší seniori. Ja im hovorím mladší seniori, naozaj preto, lebo ten vek ich je trošička posunutý niekde, kde zvládnu túto časť, túto oblasť, že môžu napríklad ísť na turistický pochod do iných zariadení, iných obcí a ukázať, že proste tých 10 až 15 kilometrov dokážu ušlapať a dokážu byť takými aktívnymi. Nielen uplynulých 12 mesiacoch, ale veľký záujem stále sa teší návšteva termálneho kúpaliska v Dunajskej Strede, kde pravidelne jedenkrát do mesiaca chodíme a ten autobus sa naplní, tých 50 ľudí sa tam rado stretne a rado sa samozrejme vykúpe, oddychne si. Ide o to aj, že si oddychne a zmení prostredie a trošička aj tomu zdraviu pridá. Na podujatí sa zúčastnila aj trojica hostí. Primátor v príhovore vyslovil poďakovanie klubu seniorov a členom všetkých krúžkov za celoročné aktivity a činnosť a v mene mesta odovzdal ich vedúcim vecné dary. K blahoprianiam sa pridala aj prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová. Určite by som rada poďakovala pánovi primátorovi nášho mesta, lebo aj v tomto roku sa veľká investícia sem vložila, vymenili sa všetky obloky a chystajú sa ďalšie opravy a úpravy. A aj by som poďakovala vedúcemu odboru sociálnych vecí pánovi Františkovi Janečkovi, ktorý je naozaj veľmi ochotný a veľmi nám pomáha pri každej maličkosti, ktorá sa tu vyskytne a ktorá sa musí riešiť. Takže veľmi pekne ďakujem touto cestou za všetkých seniorov nášho mesta. Slávnostné podujatie spríjemnili členky ženského speváckeho súboru Luna i mužského zboru Echo. Aj pri ich pesničkách si budú môcť záujemcovia v závere tohto roka spríjemniť dva sviatočné večery. V holíckom klube seniorov sa 11. decembra uskutoční vianočné posedenie a 30. decembra tu účastníci spoločne oslávia Silvestra.